Kde bolo, tam bolo, za 7 horami a 7 dolami, kde sa voda sypala a piesok sa lial, už od vekov proti sebe bojovali horní s dolným koncom malebnej dedinky Capová nad Chujavou. Dôvodom ich sporov bolo od nepamäti truhlica, v ktorej sa vraj ukrýva poklad doposiaľ nevídaný. Tradovalo sa mnoho príbehov, čo vlastne truhlica vo svojich útrobách ukrýva. Jedni vraveli, že skrýva kameň neobmedzenej múdrosti a moci. Tí druhí, že prinesie večný život, a ďalší, že pohľad do nej ti odkryje neznámu budúcnosť či taje minulosti. Vekmi legenda zapadla prachom a málo kto si niečo z nej pamätal. Ako každý všedný robotný deň na dolnom konci, Sváko Julo so ženou Marou i 3 dcérami reku vyberie sa na pole poobrábať zemiaky. Ale prv zajaca nakrmí, statek obstará i ženu poobšíva, schutí si žinčice logne, zavše slivovicou jazyk ovlaží. Krajcom chleba horkú chuť zaženie a keď 3-krát kohút zakikíreka, poberú sa k robote. Na vedľajšom priedomí tiež z robotu neotáľajú. Otec Juro sekerou obratne narába, aby do pecíka na chladnú noc čím zakúriť mali. Ani dievkám Optulovičovie robota nezápácha. Ruky na pokoji nenechajú, ešte aj keď sa junáci na koňoch preháňajú. Zavše im hrivu prečešú. Stihnú i podstielky povymieňať, seno poobrácať a najmladšia, veru i najreskejšia dievka Žofa s rumpľou pri potoku sa čľapce. Keď tu zrazu pyšne hornočanky, Broňu i Irenu zazrie. Suknice povyhrňané, krpčeky odratie a dokonca i vrkôčky rozpletené. Zo zábavy sa vracajú, za ťažko im reku z rána kráča. Ako pávice sa nesú a na celú dedinu sa ich smiech ožíva. Na hornom konci iné mravy veru vládnu. Od cvitu do mrku sestry v Kristu pri kostole postávajú, po svojom sa zabávajú. V Richtárovie dome ani na 5. kohúta budenie vzduchie nevychádzajú. Zobudí ich až dupot koní, to keď junáci z poľovačky prichodia. Ujco Jano po včerajšej veselice ešte domov nedorazil. Nejako špatno sa mu prihodí. Janová Dora ho už spoza plota vyzerá, popri tom neotáľa ani očkom hodí po susedovi. I vo vedľajšom obloku už Anča milého vyzerá, i keď sa tvári, že kytku zalieva. Zrazu na ňu mater zavolá, či sa dačo novo vo svete neudialo a či v dedine sa dolnočania zase nebúria. A veru, Anča mala čo materi zvestovať. Milý jej vyzradil, že Janová rodina na hraničnom území repu obrábajúc, do čoho si zvláštneho motikou zarípli. Zve sa po dedine rýchlosťou blesku šírila a ani sa Jano nenazdal, v obklúčení celej dediny postával. Tu zrazu Richtár predstúpil. Legendu o poklade starých otcov oprášil, svetosvete sa zaprisahával, že poklad jemu ako Richtárovi právom prislúcha. A to sťaby do osieho hniezda paprču zabrdol. Trma vrma sa medzi dedinčami spustila. Niekto i kopnul, niekomu sa krespa polu pritrafilo, i keď tu zrazu kto si do truhlice drgnul i vysypal tajomstvo, čo na veke skryté malo ostať. V
tom Richtárovej dievka, jediná, čo všimnúci to stihla, preľaknutá i prekvapená zároveň, zhýkla svojim každému známym hlasom. Všetci priam zbrzli, keď zazreli, že tým legendami opradeným pokladom nie sú zlatky či čarovný kameň, lež obyčajná, zubom času okúsaná kniha. Každý chytro usúdil, že hodnotu žiadnu nemá, zbytočne iba jablkom sváru sa stala. Ujec Jano predav predstúpil i navrhol, že by už bolo na čase zakopať vojnovú sekeru. Veď predsa sú jedna dedina. Knihu odhodili do trávy a roky škriepok a šarvátok hodili za hlavu. Hneď sa roztržka na oslavy veľkolepé zmenila a veru nik na sucho neostal. Nik si už dávno ani nespomenul na nedobré pomery, čo kedysi v Sapovej nad Chujovou vládli, dobôžne na ich príčinu. Vínečko z máslu mám pro ťa lásku, tak sa do mňa táhneš jak po provázku, tak sa do mňa táhneš jak po provázku. Kdo vínko pije, muzice pláci, vezmu ho do neba, anděle svatý, vezmu ho do neba, anděle svatý. Ja se vínko pil, muzice pláci, keď sem šel do neba, Petr mňa vráci, keď sem šel do neba, Petr mňa vráci. Nechcem ja ju, nech sa v nej dievčence kultávajú, nech sa v nej dievčence kultávajú. Stretneme sa na Stužkovej! Ja indície mám, niečo pamätám, v kapse ťahák, veď za ňo nič nedám. Týždeň sa mučím vodne v noci, všetko musím dohnať hneď po moci. Myslím na otázku, na štúra a krasku a pevne verím, že ju vyťahnem. Hurá, hurá, dneska je matúra, som dutý ako rúra, ťahám ľudovita štúra. Hurá, hurá, dneska je matúra, už končí sa dresúra, všade hraje Sepultura. Hej, ja už to mám, už kričím hurá, dávam padák na večerný